Tento program a športové prenosy vám prináša TV Tip Sport. www.tipsport.sk. Sleduje svet kulturistiky a fitness na Slovensku, určite vie, že najúspešnejšou súťažiacou za rok 2016 na Slovensku vo federácie SAKFSK sa stala Eva Mádiková. Euku, aktuálne mám na telefónnej linke. Euka, ahoj. Ahoj, Igor. Ja som pozeral tvoje výsledky, ktoré si dosiahla na súťažnej fitness scéne. Ak sa nemýlim, tak ty súťažíš od roku 2007, je to tak? Áno. A rok 2016 bol pre teba jednoznačne najlepší. Zhrniem, čo si získala, hovorím o tých najlepších, z najlepších výsledkov, tak začnem od majstrovstiev sveta. Vyhrala si ženy, vyhrala si juniorky. Na majstrovstvách Európy v juniorkách si bola na treťom mieste, alebo na druhom? Na druhom. Na druhom. A medzi ženami si bola štvrtá. Proste jednoznačne najlepšia sezóna. V čom to je, že rok 2016 bol pre teba najúspešnejší? Ja sa neviem, to bol akože úplne neskutočný rok. Vlastne prvýkrát som štartovala na medzinárodnej scéne a tá Európa sa vydarila. Ako to som tiež nečakala, taký výsledok, to druhé a štvrté miesto. A chcela som sa posunúť vyššie a byť ešte lepšie ako na jar, tak sme s Baškou urobili preto všetko. A dopadlo to tak, ako to dopadlo. Ja som písal reporty aj po Európe, aj po svete. Spolu som sa s Baškou, ja som tušil, alebo tak nejak v hlave som mal uložené, že ona ťa trénuje. Ona mi potvrdila, že áno, takže ju veľmi, veľmi chválim. Registrujem ťa na tej súťažnej scéne v posledných, povedzme, 4-5 rokov a stále k tomu, aby si bola nominovaná, ak niečo chýbalo. Čo ste s Baškou zmenili v roku 2016? Tak za tú dobu ja som vlastne nevedela, že by som sa mala zúčastňovať reprezentačných zrazov a vlastne cca 2 roky dozadu, rok a pol, som sa spojila s Baškou, odtedy ma vlastne aj trénuje a vtedy mi vlastne ona povedala, že ak chcem byť súčasťou reprezentácie, tak by bolo dobre sa zúčastňovať tých reprezentačných zrazov a vlastne tedy som išla na prvý zraz. To bolo na jeseň, ešte predtým, ako som išla prvýkrát na Európu a vtedy mi Natália povedala, že mám dvere otvorené a vlastne na tú jar už som začala chodiť aktívne na tie zrazy a vtedy ma vybrali aj do toho, no vlastne do tej reprezentácie, tak myslím si, že aj to dosť pomohlo, že bolo vidieť aj z mojej strany ten záujem a tak. No, rozumiem. Ja som spomenul, že ty si začínala roku 2007, no kvôli čomu? Euka si to začala venovať fitness, prezrať. No tak ja som vlastne ako dieťa začínala gymnastikou a detským fitness. Mohla som si zvoliť a vybrala som si fitness, lebo vlastne ja som začala už skôr, bo predtým bola iná federácia detského fitness, to prišlo až potom neskôr. Takže neviem, bavilo ma to, gymnastika, tanec, všetko to dokopy, že nemusela som robiť iba jednu a tú istú vec, mohla som do toho vložiť kúsok seba, kúsok tanca, kúsok gymnastiky a vydržala som až do dnes a dúfam, že si dlho vydržím. Čo sa týka Bašky, Baška je veľmi, veľmi úspešná slovenská fitnesska. Ja si pamätám, ako začala súťažiť, keď mala myslím, že 17 rokov. Ona čím bola staršia, tým bola lepšia. Myslím, že z tej svetovej scény odišla roku 2014. Ešte v 2015 nastúpila na majstrovstvách Slovenska. Myslím, že tam si ju porazila. Ona skončila tretia, ty si ju porazila. No, keby nebola spadla, tak by určite neporazím, ale tak. No, vtedy vlastne odtedy nesúťaží. Ale tak dúfam, že sa vráti. Adam. Ja si na to pamätám. V podstate ja som ju videl počas semifinále. Nepochyboval som, že zvíťazí. Bol som veľmi prekvapený po tom, že nevyhrala. Keď som sa spájal s ľuďmi, pýtal som sa, čo sa stalo, lebo na finále ja som už neostal. Tak vrali, že mala to zranenie, takže kvôli tomu zraneniu je nehodnotili voľno zostáva a skončila tam tretie miesto. Ona ako trenérka, čo, akým smerom ťa ona posúva? Ako vyzerajú tvoje tréningy pod jej vedením? Tak my fungujeme ako online coaching a myslím si, že to funguje, lebo počúvam všetko proste to, čo mi povie alebo napíše, rozpíše. Ja to berem, akože ja som šťastná, že ju mám, lebo keby som ju nemala, tak určite nedosiahnem to, čo som dosiahla a ak je človek dobrý, tak musí počúvať toho svojho trénera. Tak ja sa snažím.
a funguje to zatiaľ. Dúfam, že to fungovať aj bude. Ona si rieši tréning aj voľnú zostavu, alebo len tréning? Tréning a jedálniček a voľnú zostavu necháva na mne, ale vždy sa jej snažím ju ukázať a ona povie, že čo by ešte do toho vložila, alebo čo by zmenila, takže to je také pol na pol, čo sa týka tej voľnej zostavy, ale strava a tréningový plán, to je jej práca. Rozumiem. V 2016 si skúčavila aj ako juniorka, aj ako žena. Myslím si, že to bol posledný tvoj juniorský vek, tak alebo nie? Tento rok? Tá, myslím, že 2016. Alebo ešte si juniorka roku 2017? Áno, ešte sa mi to 2 roky, čo sa? No, 20, budem mať 22, tak ešte rok. Budeš mať 22, čiže v podstate 2 roky. No. Aké sú tvoje plány na rok 2017 prezrať? Tak ráda by som sa zúčastnila majstrovstiev Európy. A vyhrala v roku, tak? to je ešte ďaleko. Uvidíme, čo príde. Alebo však vrátila sa aj Tania. Kika je tiež akože super, takže bude to ťažký boj. Uh-huh. No, určite potom na jeseň by som chcela ísť, ak všetko pôjde tak, ako má. Chcela by som vyskúšať Olympiu v Prahe. Uh-huh. A uvidíme. Toto by bol asi ten môj rok. Uh-huh. Čo sa týka Arnold Classic, nemáš ambície súťažiť na Arnold Classic amatér? Buď Barcelona, alebo USA. Na tým som tiež rozmyslela. Chcela by som vyskúšať, ak tam bude moja kategória. Uh-huh. Tak bude tak, by som rada išla. Tak väčšinou je, dokonca sú tam dve kategórie. Ja som pozeral výsledky za posledné 3-4 roky. Tak na Slovensku sme posledné roky mali väčšinou len jednu open kategóriu, z toho dôvodu, že ten záujem o ženské fitness nie je až taký veľký. Ale na tej medzinárodnej scéne určite sú dve kategórie, do 163 na 163. Ano. Takže odporúčam zúčastniť sa Arnold Classic, je to veľká súťaž, je to prestížna súťaž. Takže mala by si ďalšie skúsenosti. No, je to taký môj malý sen, ten Arnold, tak uvidíme. Držím palca, aby sa sem naplnil. No ako vyzerá bežný obyčajný život Evy Baňkovej? To by ma zaujímalo. Čo sa zaoberá cíle, to znamená mimo súťažného života? Mimo súťažný život, tak dorábala som si školu minulý rok. Uh-huh. A vlastne momentálne som teraz doma, nepracujem, ale za chvíľu začnem u krstného. Chcel som si založiť aj klub. Uh-huh. Na tom sa už pracuje, uvidíme. Chcela by som to stihnúť ešte na jar, aby deti išli podo mnou, ale neviem. Či to stihnem, uvidíme všetko, ako pôjde. A môj život, no to je také, no tak ja som doma, cvičím, pomáham rodičom. Mám dve mladšie sestry, tým, že obidvaja rodičia pracujú, tak im vypomáham tak, že zavezem do školy, prídem pre ne, postaram sa o ne, takže tak. Rozumiem. Čo hovorí, máš nejakého priateľa, predpokladám? Mám. Čo on hovorí na to, že súťaží? Taká praktická otázka z toho dôvodu, že nie každý priateľ tú svoju priateľku v súťažení vo fitness, body fitness alebo bikini fitness podporuje? Tak on ma podporuje už dlho, lebo však už sme zachotové 6 rokov, čo sme spolu. Aha. Takže on je už v tom kolotočí tiež dlho so mnou. A on je futbalista, takže on ma podporuje z každej strany. Vie, čo to odnesá, on však šport. A ja som rada, že ho mám, lebo z každej strany doma cítim podporu. Nie je to také, že by mi niekto hovoril, že nerob to, že je to zlý šport, alebo niečo také. Proste to tak, no. Je dobré, keď športovec má podporu doma, od tých najbližších. Takže je tam predpoklad, že bude sa rozvieť aj ďalej po tej súťažnej stránke. My máme v archíve veľa videoklipov s tebou. Máme voľné postavy, máme vystúpenia. Dokonca máme aj taký emotívny rozhovor z zákulisia. Myslím, že to bolo z majstrovstiev sveta. No, to je hamba. To nie je hamba, to je neočakávaný výsledok a človek, keď je prekvapený, tak niekedy nevie, čo mu povedať. Ale mne sa to veľmi páčilo, takže to nebola obyčajná hamba.
Rodiče a přátel to viděli, aká byla jejich reakce na ten emotivní rozhovor? No tak doteraz sa my si ti smejú, že, že čo to bolo, ale tak si to chápu. Lebo ja som to myslela s tým vlastne, že aspoň získať medailu, že aspoň to tretie miesto, keď na ženách som bola štvrtá a zrazu bolo zlato, tak to bolo niečo neskutočné. A mami na to vedela už hneď, lebo vlastne, keď bolo vyhlásenie výsledkov, tak to išlo online, ako v zákulisí. A Lucia Košecká to natáčala a hneď to poslala mamine, takže ona to vedela skôr ako ja, keď som si to všetko uvedomila a tak to bolo také. Jasne, rozumiem. Komu si sa chcela poďakovať? To znamená, že 10 rokov, to je veľmi dlhá doba. Skús spomenúť trénerov alebo ľudí, ktorí ti pomohli v tomto progrese. Tak ja ďakujem v prvom rade starému klubu, čo bolo GTK Žilina, Ingrid Frnčovej, Dagmar Gromusovej a Miške Čaneckej, lebo oni boli akože tie moje prvé trenerky, pod ktorými som začínala. Potom to je určite Boris Mosna a Gabika, lebo však oni ma naviedli na tú cestu juniorského a ženského fitness. Ďalej chvíľku som bola aj pod Ankou Mozolány, takže aj jej tam určite patrí vďaka. A potom minulý rok, čo bola vlastne federácia naša stará, Natália Lenartová, Matejčka a Čižek. Lebo vlastne, keby neboli oni, tak ja by som asi tiež nebola v tej repre, tak je to. A Natálii, čo sa týka ohľadne pozingu, si myslím, že ma nasmerovala dobrým smerom. Spoznali sme sa viac a je to tak, proste je to moja kamarátka a som rada, že som spoznala aj ju. Ďalej to bude určite Baša, lebo to, ja neviem ani, k čomu by som sa k nej vyjadrila, lebo ona vie svoje a určite to bude moja rodina, priateľ a ďakujem tebe za rozhovor. Pozri, spomínala si, ja si spomínala nemusela, ale spomínala si všetky ľudí, ktorých ja mám rád. Mimochodom, spomenula si Natáliu, tak ja iba prezradím tajomstvo. Ona sa pripravuje na návrat na súťažné pódium. Ja som si to všimla. My sme sa aj o tom bavili ešte v Dominikánskej republike, tak viem. Takže a som rada, že sa do toho dala. Tak. Ona vrala, že urobí formu a nastúpi na súťažné pódium. Napriek tomu, že už má o niečo viac rokov ako ty. To viem. Posledná praktická otázka. U nás 30. apríla by sme mali robiť, zatiaľ čakám na rozhodnutie výkonného výboru, takže nie je to definitívne jasné. Amix Patriot Cup, hovoril som v nedeľu s Borisom Mosnom a Boris Mosna mi odporúčal, aby sme tam zaradili aj kategóriu fitness juniorov. Ak táto kategória u nás bude, prídeš aj ty ako najväčšia hviezda? A tak určite sa rada zúčastním. Určite. OK, ďakujem pekne, ja pripomeniem, na telefónnej linke som mal Evu Bánikovú, absolútne najlepšiu súťažiacu alebo športovkyňu SAKF Sito za rok 2016, majsterku sveta v kategórii fitness žien, majsterku sveta v kategórii fitness juniorek. Evka, ďakujem pekne za rozhovor, prajem všetko dobré a držím prsty, palce aj v roku 2017. Ďakujem veľmi pekne a ja. Ahoj.